píseň pro všechny. Cítila som sa krásne v tých šatách, ale veľmi som bola nervózna. Dostala som aj správy takého typu, že to bola veľmi pekná prezentácia ľudí so zdravotným znevýhodnením. Si nádherná. Robíš tak nebezpečný šport a si tak krehučka. Som rada, že sa vlastne Jankovi páčilo naše vystúpenie a že to bolo možno aj pre ňoho dojímavé, tak ako pre mnoho ľudí, lebo veľmi silná bola aj tá pesnička. Aj ten odkaz, ktorý nesie, aj ten môj životný príbeh vlastne a všetko dokopy. Ja neviem, či som niekedy zažila dať zodpovednosť za svoj výkon do rúk svojho partnera v takej miere, ako to robíte vy. Práve pri nás zrakovo znevýhodnených je tá dôvera v toho partnera veľmi dôležitá vec a na tom je vlastne postavená celá tá spolupráca. Naozaj sa musím tomu partnerovi vedieť odovzdať a dôverovať mu. Budem ťa hodnotiť tak, jak všetky ostatné baby. Presne tú lútosť, to som nechcela, aby tí ľudia v súvislosti so mnou spájali, alebo aj s môjim výkonom. Ja som sa nepostavil preto, že... Ja som si to ani nevšimla. Netreba sa brať príliš vážne a niekedy aj na srandu to obrátiť. A bam! Heni, ako sa cítiš? Dobre, teraz som si neudrela hlavu, takže je to super. Veľa sa aj nasmejeme na tých tréningoch. Aj z toho, že vlastne neviem tancovať, učím ma aj, že niektoré veci potrebujeme inak podať, vysvetliť. Prídem ja, musíš cítiť mňa a stále reagovať. A používať čo najviac tých zmyslov. Tie zmysly, dobre? Čo máme? Ale stále mám tú zodpovednosť, aby na mňa teda tí zdravotne znevýhodnení boli hrdí a mohla som byť teda inšpiráciou aj naďalej a ukázať, že to nebola len v podstate náhoda, ale predviesť ďalšie pekné nejaké vystúpenia.